Dobrý deň, vítajte v podcaste Agentic AI in Procurement. Dnes sa budeme zaoberať jednou z najnaliehavejších tém v oblasti firemného obstarávania je právna zodpovednosť, keď umelá inteligencia prestane len rádiť a začne konať. Aby nám pomohli zorientovať sa v tejto téme, privítal som dvoch hostí, pána Olega Pacholčuka, advokáta špecializujúceho sa na obchodné právo v advokátskej kancelárii AK Pacholčuk a pani Katerínu Velíčko, právnu expertku v oblasti IT práva so zameravaním na rizika a dodržovanie predpisov v spoločnosti Code & Code Legal. Oleg, Katerína, vitajte. A mohli by ste sa na chvíľu predstaviť, čomu sa venujete, aké služby ponúkate vašim zákazníkom? Jasné, v prvom rade ďakujem za pozvanie. A ako advokátka a partnerka advokátskej kancelárie Code & Code Legal sa primárne špecializujem na IT právo, právo duševného vlastníctva, ale aj AI compliance. Svojim klientom primárne pomáham s nastavovaním právnych procesov pri implementácii AI a keď už sa bavíme o tom procuremente, teda podnikovom nakupovaní, tak AI nástroje prechádzajú z tých jednoduchých do autonómnych vyjednávačov, takže mojou úlohou je nastaviť tie právne procesy tak, aby AI systémy boli bezpečné, transparentné a boli vždy pripravené na audit. Ďakujem. Oleg? A ja ďakujem za pozvanie. Iba pár slov. Riadím butikovú advokátsku kanceláriu a náš 6-členný právny tím poskytuje právne služby s dôrazom na dôveru, osobný prístup a vysokú odbornosť. A venujeme sa obchodnému právu, správnemu právu. Samozrejme vieme pomôcť aj v trestných veciach, aj v občianskoprávnych. Super, ďakujem, že ste tu. Než sa pustíme do detailov, aké otázky vám v súčasnosti kladú vaši klienti, pokiaľ ide o umelú inteligenciu? Čo vlastne trápi dnes riaditeľov nákupných oddelení alebo teda právne týmy? No tak to poviem, že dosť často už sa vyskytujú otázky, že ChatGPT nám povedal toto, toto a sa snažia to uveriť. Považujem to za správne, že ľudia kriticky pristupujú k tomu, čo povie im umelá inteligencia, pretože dosť často to nezodpovedá skutočnosti. Takže a viacero ľudí sa zamerávajú na automatizáciu svojich procesov, podnikania a ich veľmi trápia otázky, ktoré súvisia s tým, či je to v súlade s legislatívou a či sa nedostanú k problémom, keď budú využívať v svojej činnosti AI. OK, ďakujem. Katerína? Tak v mojom prípade debata sa posúva od otázky, čo je AI, k otázke, ako ju vieme kontrolovať. Takže mojich klientov najčastejšie zaujímajú témy typu nariadenia o umelej inteligencie, teda AI Act, kde sa pýtajú hlavne na to, že ako vedia inovovať, ale zároveň sa nedostať do právnych problémov. Ďalej sa pýtajú na to, že ako je to v prípade black boxu, teda čiernej skrinky. A je reálna otázka a reálne riziko, že v prípade auditu nebudú vedieť preukázať, prečo sa rozhodli pre určitého dodávateľa, alebo naopak, že prečo sa rozhodli pre konkrétnu cenu. No a v neposlednom rade sa zaujímajú aj o reálnu kontrolu. To znamená, že nechcú, aby ich tým len slepo akceptoval to, čo navrhuje AI agent, ale chcú vedieť, že či aj právne vedia dôverovať a spoľahnúť sa na stroj. Takže v podstate hľadajú tie mantinely, aby vedeli rýchlo inovovať, ale zároveň, aby sa nedostali do právnych problémov. Aby sa chránili. Super, ďakujem veľmi pekne za odpovedi a trošku by som si dovolil nastaviť kontext pre našich poslucháčov.
Trh sa rýchlo posúva od generatívnej umelej inteligencii, čo je napríklad chatboty, ktorí dokážu sumarizovať dokumenty a odpovedať na otázky, k tomu, čo voláme Agentic AI, čo je vlastná agentská umelá inteligencia. To sú vlastne systémy, ktoré dokážu fungovať samostatne. Vedia spraviť funkcie ako napríklad vyhľadať dodávateľa potenciálneho, ohodnotiť rizika, dokonca navrhnúť aj zmluvné podmienky nejaké. A v tomto prípade, ale z pohľadu zmluvného práva, keď software prejde od poskytovania rád k vykonovaniu činnosti, ako sa zmení a čo sa zmení v obstarávaní z pohľadu zodpovednosti? No tak v prvom rade chcem uviesť, že technológie sa vyvíjajú oveľa rýchlejšie než legislatíva. Legislatíva vždy reaguje na to s nejakým oneskorením a na to musíme prihľadať pri používaní agentov v svojom podnikaní. Pretože súčasný právny poriadok, ani občianske právo, ani obchodné právo nepozná zodpovednosti AI. A v tomto prípade musí byť taký podnikateľ, taký subjekt si vedomý toho, že celkovú zodpovednosť za konanie takéto agenta znáša sám, teda spoločnosť, štatutár alebo zodpovedný zamestnanec, ktorý v podstate musí byť súčasný v tomto rozhodovaní. Takže a potrebujeme reagovať na tie výzvy, ktoré sú v súčasnom stave, v súčasnom čase a ktoré súvisia s umelou inteligenciou a musí sa poistiť taký podnikateľ, keď sa rozhodne využiť takéto agenta. Musí tam byť vždy prítomný človek, a človek musí schváliť tie rozhodnutie, pretože keď spoločnosť sa dostane do nejakého sporu, tak na súde nevie povedať, že nemôžem za to, pretože to spôsobila umelá inteligencia a v tomto prípade tento názor, táto výhovorka neobstojí na súde, pretože obchodnoprávne vzťahy napríklad a miera zodpovednosti v týchto obchodnoprávnych vzťahoch je oveľa vyššia, pretože podnikateľ sa berie ako odborník, profesionál, a ktorý vie, čo má robiť. Preto treba si dávať pozor a kontrolovať tých svojich agentov a vždy, zopakujem, musí byť prítomný človek, ktorý schváli konečné rozhodnutie. Ďakujem za vysvetlenie. Katerína, pridáva tu regulačná stránka nejakú ďalšiu vrstvu a dôležitá, aký je časový harmonogram v tomto prípade, lebo zákon EÚ o umelej inteligencii sa postupne zavadzá a mám pocit, myslím si, že veľa poslucháčov nie sú istí, čo platí a kedy. Jasné. A pokiaľ ide o tú regulačnú stránku, tak určite áno. Keď sa bavíme o umelej inteligencii, ktorá je autonómna, to znamená, že autonómne rozhoduje, už sa nebavíme len o šikovnom nástroji, ale hovoríme o právnej zodpovednosti. Opäť sa musíme pozrieť na Európske nariadenie o umelej inteligencii, ktoré definuje úrovne rizik umelej inteligencii. To znamená, že rozlišujeme medzi zakázanými AI systémmi, vysokorizikovými, menej rizikovými a ostatnými systémami, na ktoré sa nevzťahuje AI nariadenie. Ak váš AI systém začne hodnotiť vašich dodávateľov a vyhodnocovať úroveň ich credibility, úverovú bonitu, prípadne je používaný v súvislosti so zamestnávaním, tak sa bavíme o vysokorizikovom AI systéme. Čiže tu priamo z nariadenia o umelej inteligencii vyplývajú zásadné povinnosti. Zároveň nadviažem aj na to, čo povedal Oleg. Nevieme sa vyhovoriť na to, že AI autonómne rozhodovala. Keď sú tu zákonné povinnosti, či už v oblasti hospodárskej súťaže, prípadne nejaké environmentálne povinnosti,
antidiskriminačné a vaša AI tieto povinnosti poruší, tak zodpovedá priamo vaša spoločnosť. Zároveň, keď sa bavíme o harmonograme, teda o časovej účinnosti nariadenia, tak ako si povedal, veľa firiem si myslí, že je to nejaká hudba budúcnosti. Pravda je však taká, že pokiaľ ide o zakázané AI systémy, povinnosti sa aplikujú už od minulého roka. Zároveň rád povinnosti vstupuje do platnosti už v druhej polovici tohto roka. Čo sa týka vysokorizikových AI systémov, tak tam síce bola posunutá tá účinnosť, ale nadobúdajú platnosť už budúci rok. To znamená, že v procuremente je to veľmi krátka doba. Takže ak obstarávame už dnes AI systémy, tak musíme myslieť aj na povinnosti, ktoré nás čakajú najbližšie roky. Zaujímavé. Čiže ak tomu správne rozumiem, z právneho hľadiska je chyba agentov umelej inteligencii chybou spoločnosti a neexistuje obhajoba, že toto spravil algoritmus, a to už neprejde, hej? Presne tak, lebo keď sa pozrieme na to, že z pohľadu práva, tak AI je stále nástroj, nie je to človek. Čiže ak nástroj spravil chybu alebo porušil zákonnú povinnosť, zodpovedá spoločnosť. To, že použijeme výhovorku, že rozhodol algoritmus, tak v podstate sa priznávame k tomu, že nekonáme v súlade so zákonom. Zaujímavé. A toto súvisí s niečím, čo neustále teda počúvame od riaditeľov oddelenia nákupu, problémom už spomenenej čiernej skrinky, black boxu, keď sú procesy alebo rozhodnutie nie sú až tak prehľadné a prečo vlastne bolo rozhodnuté tak či inak. A v tomto prípade, ak auditor alebo regulačný orgán spýta, prečo bol vybraný dodávateľ A namiesto dodávateľa B, tak odpoveď, že algoritmus nám odporučil, tak tiež nie je obhajiteľná. Správne? Tomu rozumiem. A teda, ako dôležité je vysvetliteľnosť, pokiaľ ide o dodržovanie predpisov o firemnom obstarávaní? Vysvetliteľnosť je kľúčová v tomto prípade. A to znamená, že nebavíme sa len o nejakej technickej funkcii, ktorú by bolo fajn mať, ale bavíme sa reálne o právnej zodpovednosti a musíme sa tu pozrieť na dve roviny. Prvou rovinou je to, že priamo z nariadenia o umelej inteligencii vyplýva, že musíme mať zaznamenanú činnosť a rozhodnutie umelej inteligencie, teda tzv. Auditné stopy a auditné logy, z ktorých vieme, alebo teda mali by sme vedieť vyčítať, prečo AI určitým spôsobom sa rozhodla. Keď regulátor alebo auditor sa nás pýta, prečo sme sa rozhodli určitým postupom pre určitého dodávateľa alebo pre určitú cenu, musíme vedieť za každým rozhodnutím povedať aj to prečo. Zároveň veľmi dôležitým bodom je aj to, že pri AI sa stretávame s takzvanou auditnou zaujatosťou. Ide o to, že pokiaľ historické dáta obsahujú nejaké preferencie, tak AI ich použije. To znamená, že tu sa vystavujeme nielen samotnému riziku, že ide o nejakú technickú chybu, ale potenciálne vieme aj porušiť právne predpisy. To znamená, že ak vďaka tomuto vyhodnoteniu AI dospeje k rozhodnutiu, ktoré bude antidiskriminačné, alebo teda naopak diskriminačné, alebo poruší hospodársku súťaž, tak firma, ktorá takúto AI použila, je zodpovedná. Veľa vecí musíme brať do úvahy. A Oleg, z hľadiska zmluvy, čo presne by mala obsahovať zmluva, aby bola tam prítomná obhajiteľná auditorská stopa, aby odolala napadnutiu rozhodnutie spoločnosti o obstarávaní, napríklad či už zo strany neúspešného dodávateľa alebo zo strany regulačného orgánu. Vysvetliteľnosť znamená, že musí byť u každého AI nástroja možnosť zistiť, ako prebehlo to rozhodnutie, ako postupoval AI pri rozhodovaní. Ale to neznamená, že táto stopa, tento log bude obhajiteľný, pretože tu na tomto mieste už treba prihliadnúť, aby AI
rozhodoval na základe určitých pravidel. Mhm. Tieto pravidla musia zodpovedať aj platnej legislatíve a zároveň pravidlám hospodárskej súťaže. Teda ten manažér, ktorý je zodpovedný za nákup a ktorý riadi, obstaráva pre spoločnosť, tak musí zadať presné kritériá, ktoré musí byť aj zverejnené a podľa toho bude už sa preverovať, či AI konal v súlade s legislatívou a zároveň či v súlade s pravidlami verejnej súťaže, či hospodárskej súťaže, a tým pádom sa dá obhájiť, že rozhodnutie bolo prijaté správne. OK. Dobre, veľmi pekne ďakujem za vysvetlenie a tu je menšia, ale dôležitá otázka, než prejdeme k ochrane údajov. Ak umelá inteligencia generuje znenie zmluvy alebo dokonca vyjednávaciu pozíciu, kto je teda vlastníkom tohto výstupu? A ak ten istý model slúži viacerom zákazníkom, tak v tomto prípade mohli iba ustanovenia generované našou umelou inteligenciou nakoniec pomôcť aj konkurencii. No, takto v prvom rade upozorňujem na to, že keď využívate nejaký AI nástroj, tak keď je to platené, platíte nejakú odmenu poskytovateľovi tejto služby AI, tak dostávate nejaký výsledok. Teda keď položíte nejakú otázku alebo budete chcieť zgenerovať nejakú zmluvu a AI nástroj vydá vám tú zmluvu, tak môžete ju používať. Nie je to že ako autorské dielo, pretože zmluvné podmienky sú verejné a oni sú spravené na základe zákonov. Takže neobávame sa toho, že poskytovateľ AI služieb bude si potom nárokovať nejakú odmenu dodatočnú. Ale máte pravdu v tom, že je dosť veľké riziko, že tieto dáta, ktorými krmíte AI, oni neviete zaručiť, ako budú sa využívať v budúcnosti a či nemôže to vám ďalej poškodiť. Pretože aj napriek tomu, že tieto spoločnosti, poskytovatelia deklarujú, že používajú iba na interné účely, na trénovanie a tak ďalej, nevieme zo 100% istotou povedať, že je to tak. A preto, keď vy používate AI nástroj, váš konkurent používa AI nástroj, tak môže dojsť k tomu. Nie je možné vylúčiť to riziko, že môže to aj poškodiť. Preto, keď už chcete používať AI, tak musíte používať to, čo je adaptované pre vás. Aby tieto dáta, ktoré dávate do toho systému, boli iba lokálne uložené. Aby mali ste možnosť vymazať tieto dáta, tieto informácie a aby oni nechránili sa niekde na serveri, dajme tomu v Holandsku alebo ešte mimo EÚ. Chápem. Ďakujem. A teda prejdeme postupne k téme ochrany údajov. Katerína, keď spoločnosti vkladajú citlivé zmluvy s dodávateľmi, dohody o mlčanlivosti alebo dokonca vlastné cenové informácie do modelov umelej inteligencie, vytvára to celý rád rizik. A viete nám prosím vysvetliť teda situáciu v oblasti ochrany údajov? Samozrejme. Musíme sa tu pozrieť na dve rizika, ktoré väčšina firiem opomenie. Prvým je to, že keď vkladáme údaje do verejného AI modelu, tak v podstate darujeme tieto údaje, aby sme trénovali tento model. A týmto dochádza k priamému porušeniu väčšiny dohôd o mlčanlivosti. Zároveň, keď už sme raz tieto údaje vložili a sú spracované, tak vo väčšine prípadov je veľmi náročné ich spätne extrahovať. A ďalším veľmi dôležitým rizikom je to, že údaje, ktoré vkladáme, častokrát obsahujú osobné údaje. Hlavne osobné údaje zástupcov dodávateľov. Práve pri verejných AI modeloch sa dostávame aj do situácie, že jednak ťažko preukážeme právny základ na spracovanie týchto osobných údajov AI modelom, ale zároveň
dochádza aj častokrát dochádza aj k cezhraničnému prenosu osobných údajov mimo Európsku úniu, respektíve mimo Európsky hospodársky priestor. A práve na takéto prenosy a na takéto spracovávanie osobných údajov sa viažú prísne požiadavky podľa nariadenia o GDPR. Takže riešenie je v tomto prípade jednoduché. Treba používať súkromné zabezpečené prostredie, kde sú vaše údaje izolované. Zároveň, ako už spomenul aj Oleg, treba, aby vaše zmluvy jasne hovorili o tom, že poskytovateľ AI architektúry zabezpečuje to, že vaše údaje, ktoré vkladáte do jeho AI modelu, nebude používať na trénovanie svojich modelov. Dobre, ďakujem. To je veľa rámcov, ktoré musíme brať do úvahy. A Oleg, otázka teda na vás možno. Čo by teda mal CPO, čo je Chief Procurement Officer, teda riaditeľ oddelenia nákupu, vlastne požadovať od architektora svojho dodavateľa umelej inteligencii, aby to všetko vyriešil, všetky tieto otázky? Tak musí požadovať, aby jeho data boli chránené. To je najdôležitejšie v tomto prípade, pretože viacero spoločností používajú svoje know-how, nejaké interné informácie, ktoré nie je požadované, by boli sprístupnené tretím stranom. A ako už som povedal, tak keď vkladáme ich do nejakého verejného AI systému, nemáme žiadne istoty, že tieto údaje nebudú využité nejakou konkurenciou alebo je spracovávané inak v rozpore so záujmami toho používateľa. Takže CPO musí v tomto prípade žiadať o zabezpečenie toho, že tieto data, ktoré disponuje spoločnosť, nebudú poskytované tretím stranám, že oni sú chránené a je možnosť okamžite ich vybrať naspäť. OK, ďakujem. Ja by som možno, že ešte krátko doplnila, pokiaľ ide o tú AI architektúru, tak od poskytovateľa by som určite žiadala aj to, aby architektúra poskytovala tie záznamy a auditné stopy o rozhodnutiach, aby sme jednoznačne vedeli, ako AI sa dopracovala k určitému rozhodnutiu. A pokiaľ máme poskytovateľa AI, ktorý tvrdí, že máme príliš komplexné riešenia na to, aby sme ho vysvetlili, tak v podstate nepredáva vám riešenie, ale zodpovednosť. Zároveň aj zmluvne by som požadovala, aby bol priestor na stanovenie určitých compliance hraníc. Inými slovami, napríklad, ak nastane situácia, že poskytovateľ AI nespĺňa určité zákonné požiadavky, aby sme vedeli stopnúť AI. Napríklad, ak klesne ESG score pod určitú hranicu, aby sme vedeli tú AI aj zmluvne zastaviť. Zaujímavé. Takže vyzerá, že riziko sú veľmi reálne a popri tom ešte existujú však napätie, ktoré pociťujú každý vedúci oddelenia nákupu, že spoločnosti, ktoré čakajú príliš dlho, možno zaostanú. Avšak príliš rýchly postup vytvára právne rizika, o ktorom sme teraz diskutovali. A bežnou odpoveďou v súčasnej dobe na takúto situáciu je zavedenie špeciálneho kroku, ktorý sa volá Human in the Loop, čo znamená, že človek musí schváliť čokoľvek predtým, než sa spoločnosť právne zaviaže. Tak. A otázka teda na vás, Oleg. Je to dostatočno zaviesť takýto kontrolný krok Human in the Loop, alebo nie? Určite. Z hľadiska zodpovednosti za konanie spoločnosti to je podľa mňa nevyhnutný krok, ktorý ušetrí významné sumy pre klientov, pre podnikateľov, pretože nevieme sa teraz spoľahnúť na to, že AI rozhodne tak na 100%. Nevieme spoľahnúť, že AI rozhodne absolútne správne v určitom prípade. Áno, môže postupovať podľa zadaných algoritmov, ale aj tak môže sa stať niečo, ktoré, ako sa volá black box, a
zaviaže spoločnosť na to, čo spoločnosť nepotrebuje. Takže človek určite by mal schváľovať konanie a môže to stanoviť napríklad do určitej výšky objednávky napríklad. Že objednávky 5 eur, ja si myslím, nie je veľká potreba schváľovať, ale keď už je nejaká významná čiastka, tak to by malo byť. Keď zoberieme aj nariadenie EU o AI, tak musí byť taký človek, ktorý bude to schváľovať. Aj teraz, čo vidím, áno, zoberie AI niektoré pracovné pozície, ale zavedie nové. Kontrolórov AI. Ľudia, ktorí budú kontrolovať, ako schvaľuje a postupuje AI. Zaujímavé. Dovoľte mi na tom trošičku potrvať, že predstavte si, že nejaký nákupca dostáva denne 200 objednávok vygenerovaných umelou inteligenciou a teda jeho úlohu je v podstate schváliť, kliknúť na tlačítko schváliť. Tak? A teraz si predstavíme, že jedna z tých objednávok obsahuje nejakú chybu, ktorá stojí spoločnosti 100 000 eur. V tomto prípade dá sa, v prípade sporu môže spoločnosť povedať, že toto bolo schválené človekom. Tak to bude sa brať tak, že to bolo schválené človekom. Pretože nevieme sa odvolať na to, že ten človek, ktorý mal to schváliť, tým sa nezaoberal, že on sa spoľahnul na AI nástroj. Spoločnosť zobrala na seba tú zodpovednosť a musí plniť v zmysle tej objednávky, ktorá bola zadaná. A z opačnej strany vzniká zodpovednosť z toho zamestnanca, ktorý svojou nedbanlivosťou spôsobil škodu tejto spoločnosti. A spoločnosť môže narokovať tú škodu od svojho zamestnanca, samozrejme do určitej výšky, pretože máme stanovený limit tejto zodpovednosti, ale takto na súde to bude bráne tak, že riadne objednávka bola zadaná, potvrdená a preto spoločnosť musí všetko plniť v súlade s tým. OK. A teda pohovorí mi trošičku o rozdelení zodpovednosti. Keď agentský systém umelej inteligencie nefunguje správne, je tam zainvolvované viacero strán. Napríklad spoločnosť, ktoré nasadzujú celý ten systém, dodavateľ umelej inteligencie, poskytovateľ základného modelu, napríklad OpenAI alebo Anthropic, Microsoft, Google či iný. A častokrát je zainvolvovaný aj nejaký systémový integrátor. Tak ako sa dnes zvyčajne rozdeľuje zodpovednosť a ako by sa mala rozdielovať? To chce teda. No takto ja už pokračujem, poviem, čo mám zo skúsenosti s klientami, ktorí teraz pracujú s integráciou nejakých AI nástrojov do svojej podnikateľskej činnosti, tak táto otázka je veľmi dôležitá. Ako rozdeliť tú zodpovednosť. Pretože áno, máme poskytovateľov tej AI, akože ten OpenAI či Anthropic a iné spoločnosti a máme systémového integrátora, ktorý adaptuje ten nástroj k potrebám podnikateľa. A tu už vzniká ten medzičlánok medzi tým autorom a konečným spotrebiteľom, podnikateľom v tomto prípade, a tým je ten systémový integrátor. A systémový integrátor je zodpovedný, môže byť zodpovedný za dosť významné veci. Za práve že vysvetliteľnosť a obhajiteľnosť konania AI nástroju. Takže treba veľmi, veľmi opatrne pristupovať k tomu a pri integrácii tých AI nástrojov každá drobnosť má veľký význam. A je potrebné klásť doraz práve že na tú zodpovednosť a vidieť, že ten systémový integrátor vie, čo robí. A že tam bude všetko zapracované, to, čo sa vyžaduje v zmysle platnej legislatívy a zároveň v tých biznisových požiadaviek klienta. Ďakujem. Ja by som ešte možno, že krátko doplnila, že keď sa pozriete na všeobecné obchodné podmienky
verejných AI modelov, tak tí dávajú ruky preč. Takže tí sa zbavujú úplne zodpovednosti. Takže potom práve integrátori sú ďalším v tom rebríčku zodpovednosti, ďalším subjektom. A častokrát aj úlohou nás ako advokátov a právnikov je nastaviť tú zodpovednosť tak, aby správna strana za ňu zodpovedala, prípadne rozdeliť niekto riziko zodpovednosti, ale je to veľmi citlivá téma, takže určite. A čo napríklad poistenie? Začal som vnímať, že sa objavujú také produkty poistenia zodpovednosti špecificky pre AI. Je to nejaká reálna možnosť, alebo hlavne ide o nejaký marketing? Určite je to reálna téma. Otázne je, že aký je ten rozdiel medzi tým marketingovým pozlatkom a skutočným poistným krytím. A z vlastnej skúsenosti viem povedať, že poisťovne sa pozerajú pri poistnom plnení, ako ste pristupovali k tej zákonnej zodpovednosti. To znamená, že pokiaľ z vašej strany boli porušené povinnosti podľa nariadenia o umelej inteligencii, to znamená, že napríklad práve ten účinný ľudský dohľad nebol splnený, tak ide o hrubú nedbanlivosť a poisťovňa takúto náhradu škody nezaplatí. OK. Ďakujem za vysvetlenie. Chcel by som sa dotknúť cez hraničného rozmeru. Jedna vec taká už na záver. Väčšina európskych firemných obstarávaní zahrňa dodavateľov z viacerých jurisdikcií. Zvyšujú to nejakým spôsobom právnu zložitosť pri používaní umelej inteligencie? Určite komplikuje to aj úlohu integrátora, ktorý vytvorí ten nástroj pre podnikateľa, pretože čím viac štátov, tým viac tých právnych poriadkov a v tomto prípade musíme zohľadňovať aj legislatívu, ktorá platí v týchto štátoch. Kto je tvoj partner? Je to právnická osoba, fyzická osoba. Takže i od toho vyvodňujeme aj zodpovednosť. Takže ja si myslím, že je veľmi dôležité v tomto prípade brať do úvahy tieto momenty, ktoré súvisia s tým, že máš z rôznych štátov partnerov, tak môže byť zodpovednosť v zmysle, dajme tomu, legislatívy nemeckého veľa prísnejšia, ako tu máme na Slovensku. Takže čo sa týka, najmä tomu, v prehľadnosti a obhajiteľnosti, takže musíme pristupovať do toho veľmi, veľmi, veľmi zodpovedne. A tu sa ešte nebavíme o partneroch mimo Európskej únie, že? Určite, toto je ešte ďalšia komplikácia, takže treba tu zvážiť, či všetko dať do toho AI nástroju, či možno nechať zo pár ľudí, ktorí by sa tomu venovali. OK. Prejdeme teda k praktickým rádam. Čo by mali generálny právny poradca alebo riaditeľ oddelenia nákupu, ktorí práve teraz počúvajú nás, skutočne urobiť už v pondelok ráno? No ja si myslím, v prvom rade musia položiť si otázku, či vedia, ako funguje ich AI nástroj. Či je prítomná tá vysvetliteľnosť činnosti AI, aj tá obhajiteľnosť, či ten algoritmus, ktorý je nastavený v AI nástroje, je v súlade s legislatívou a s tými podmienkami, ktoré boli zadané zo strany spoločnosti, zo strany toho riaditeľa, pretože od toho závisí ich zodpovednosť. A musia byť si istí, či majú dobre nastavenú zmluvu s dodávateľom technológií a či sú tam záruky toho, že AI niečo pokazí, rozhodne zle a kde je tá zodpovednosť. Rovnaká otázka, Katarína. Tak moja rada je jednoduchá. Netreba najskôr si postaviť auto a potom hľadať do ňoho brzdy. Takže ja by som poradila 3 veci, ktoré treba spraviť v pondelok ráno. Prvou je zapojiť právnikov a compliance team.
To znamená, že compliance by nemal byť prekážkou, ale práve partnerom a architektom procesov. Zároveň by som odporúčala otestovať auditné stopy ešte pred inteligenciou. Ak máte umelú inteligenciu, ktorá nevie jednoznačne odpovedať, prečo sa rozhodla určitým spôsobom, tak neodporúčam takúto umelú inteligenciu spustiť do prevádzky. Aj napriek tomu, aká je inteligentná. No a v neposlednom rade odporúčam spraviť si ten AI audit rizik. To znamená, že ten AI risk assessment. A ešte predtým, ako pôjdete live, musíte vedieť, že kde sa váš AI systém nachádza v tej pyramíde zodpovednosti podľa nariadenia o umelej inteligencii. A môj pohľad na túto vec je jednoduchý, že pokiaľ nevieme tú AI auditovať, nemali by sme ju nasadiť. Najskôr by mala pristať tá transparentnosť a až následne tá efektivita. Super, vynikajúce rady od vás oboch. Na záver by som rád povedal, čo sme sa v DigiCode naučili pri budovaní podobných projektov. Vy jasne popísali znaky dobrého systému, to je obhajiteľný audit trail, sú tam údaje, ktoré nemajú opúšťať prostredie klienta, musí tam byť zmysluplný ľudský dohľad a jasné rozdelenie zodpovednosti. My to riešime pre našich zákazníkov rovnako. Modely bežia v izolovanom prostredí, údaje ho neopúšťajú a každý krok agenta má auditnú stopu viazanú na zdrojový dokument. A pri každej právnej záväznej akcie čaká agent na schválenie od človeka. Takže ak vás zaujíma, ako AI agent môže bezpečne fungovať vo vašom systéme, kľudne navštívte našu webovú stránku mydigicode.com alebo obráťte sa na nás, viete naše kontakty nájsť na LinkedIn, na iných sociálnych sieťach a ak vás zaujímajú právne aspekty, nasadenie AI vo vašej spoločnosti, tak kľudne sa obráťte na Olega a Katerínu priamo. Oleg, Katerína, ďakujem vám veľmi pekne za podnetný rozhovor a našim poslucháčom ďakujeme a vidíme sa na ďalších epizódoch Agentic AI in Procurement. Ďakujeme. Ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne.